Čaute, čaute. Vítam vás u 0. ročníka Fuel and Glory 1200 km naprieč Slovenskom. A do takéhoto pekného rána som sa zobudil na Novej Bani na Tajchu Motocamp Slovakia. A ešte jeden parádny záber na nocľah, ktorý som mal. A tento pán menom Vumko je môj parťák na cesty a celé to absolvuje so mnou. Teda stíhame. Všetci tam budeme. No a samozrejme, že fotka nemôže chýbať. A poď! Jasnú cestu, kamarát. Čau. Neboj, ja ťa dobehnem, Umko. Start bol na 0. ročníku plánovaný na 10:00, čo sa nám aj podarilo dodržať presne. 0. ročník navštívilo 7 ľudí, vrátane mňa, čo beriem ako veľký úspech, lebo som nečakal, že vôbec niekto dojde na takúto akciu. Bolo to zadarmo a bude to zadarmo aj do budúcna. Neplánujem za to pýtať nič, lebo mňa zorganizovanie tejto akcie stojí doslova pár eur na vytlačenie QR kódov a nálepiek, takže budem rád, keď sa tu budeme stretávať rok čo rok a čím ďalej v tým väčšom počte, nech máme na čo spomínať a nech spoznáme čo najviac skvelých ľudí a vybudujeme komunitu bláznov, ktorí budú s nami jazdiť tieto 24-hodinové vytrvalostné v úvodzovkách preteky. Aj keď o pretek samozrejme nešlo, išlo len o to, aby si to človek odjazdil, videl, pofotil a mal zážitok. Prvý checkpoint bol naplánovaný Mohyla Milana Rastislava Štefánika v Brezovej pod Bradlom. Na všetky checkpointy som mal vytlačené QR kódy, postupne od 1 po 15, ktoré stačilo naskenovať a človek otvoril v telefóne bod, kam sa má dopraviť. Po prípade, keď niekto nechcel používať navigáciu v telefóne pod každým QR kódom, to mal napísané, čo má človek na danom mieste hľadať, takže v tomto prípade Mohylu Štefánika. A na teraz, keď sa nebolo dosť, užite si jazdu. Áno, na Facebook som zabudol a bez toho by to predsa nešlo.
Ešte predsa len niečo k jazde, trasu si každý plánoval sám a išiel si sám podľa seba. Keď už sa dohodli dvaja, traja, že idú spolu, alebo že prišli spolu partia ľudí, OK, ale nešli sme spolu ako skupina, proste odštartovalo sa to a každý sám za seba. Ten je náš. A tak sme dorazili na prvý checkpoint a nemohla chýbať ani detská podvyživač, úplne skvelý parťak a sváča na cesty, jedna nálepka a výhľad na Štefánikovú mohylu. Nadár. Viem, že to bol prvý checkpoint a že sa dalo čakať, že sa tam stretneme, no a napriek tomu ma to neskutočne tešilo, že som tam stretol hneď 3 ľudí, nepočítam Umka, ktorý išiel za mnou. Ďalšia zastávka mali byť Bojnice, ale tu sme sa rozhodli po ceste vynehať, keďže som sa po ceste na mohylu zastavil doma pre nepremok, ktorý som si zabudol, tak sme trošku naháňali čas a keďže mám Bojnice kúsok od domu a som tam každú chvíľku, tak som sa zachoval ako správny organizátor a ignoroval som svoje pokyny.
začiatku cesty sme sa zvonku dohodli, že budeme šetriť čas, tak na pumpe maximálne bageta, káva, frčíme ďalej. Na tejto pumpe bol ten istý plán, bageta, káva, frčíme ďalej. Ja som si dal hotdog, ktorý mal byť hotový, co by dup, čakal som na ne 40 minút a to keby som vedel, my sme normálne mohli nájsť v reštaurácii. Kto tento úsek cesty pozná, vie, že keď ideme rovno, dostaneme sa do Bojnic, by sme otočili doľava a išli sme rovno do Čičmian. Stretnutie blízkeho druhu po druhé. Čičmany boli ozaj len veľmi krátka zastávka, naozaj na fotku a išli sme ďalej. Ďalší cieľ sme mali Slovenský Orloj.
teraz veľký pozor a pozrite sa, čo sa práve stalo. Ale nie, ďakujeme všetkým, čo sa nám po ceste uhýbali a to prisahám, že som na nich neplikal. Tradične krátka zastávka, táto trvala plus minus 5 minút. Pokračujeme ďalej a tentokrát to bude Oravský hrad.
Pod Oravským hradom sme sa zastavili aj na kofolku a jak sme v danom podniku zistili, dve malé kofoly tam vyšli lacnejšie ako 1,5 litrová. Čož je zaujímavé, keďže sme mali vlastne o 1 deci viacej. Momentálne máme namierené na výhliadku na Liptov, kde sa stretneme už s dvakrát vyfoteným účastníkom tejto parádnej akcie. Keď už sme toto mali po ceste, no bol by hriech sa tam zastaviť pre tých, čo to nepoznajú, Františkova húta. Ďalšie stretnutie blízkeho druhu a aj sme potom trošku spolu pocestovali ďalej, a to konkrétne na Štrbské pleso.
nie je tu Slovensko nádherné. Ako sme sa blížili k Tatrám, tak už aj teplota začala celkom solidne klesať. Ja som išiel v krátkom tričku stále. Na Štvrtskom plese som sa obliekol, čo samozrejme neuvidíte, lebo po ceste hore sa mi vybila baterka, som si to nevšimol, takže samotný príchod na Štrbské pleso natočený nemám. A tak vám treba.
Za zhoršujúcu sa kvalitu sa vám ospravedlňujem. Mal som dosť blbo nastavené GoPro, inak povedané, mal som ho v základných nastaveniach a mal som povolené až maximálne ISO, takže čím hlbšia noc bude, tým viacej zrna uvidíte. A aj by som vám povedal nejaké vtipné zážitky z noci, čo sa stali, ale nič vtipné sa nestalo, lebo nebolo nič vidieť a ani žiadna zver nám do cesty nebehla. Ale nie, stalo sa. Roztrhol som si nohavice úplne na totálku v rozkroku a všimol som si to až keď sme sa zastavili v Červenom kláštore v pizzerii, kde som išiel na toaletu a keď som vyšiel von, tak som to videl spredu aj vzadu v zrkadle. Takže ako Tatar som si na to obliekol kraťase, ktoré som mal, aby mi nebolo zima a aby som nechodil ako úplný idiot. A nie, fotku nemám. Inak to už mohlo byť plus minus 10 hodín večer, takže sme mohli byť radi, že sme ešte našli niečo otvorené, kde sa ešte stále dalo normálne nájsť. A dať si aspoň jedno teplé jedlo behom dňa. Two hours later. Takže typov, že sa vystrelá 100 tímov. Ojte ako... Skutočne som tam naozaj povedal, ty môj delfín, a že stojíte to ako úplne delfín. A to všetko iba kvôli tomu, že už bola veľmi neskorá pokročilá hodina a únava sa na nás začala prejavovať.
je normálne krytá autobusová zastávka. Komu, nebudeme spať tu? Tam je to úplne parádne. Presne taká istá zastávka, keď tam, čo som sa prezliekal. Čo kamo, tu 75 minút. Po výdatnom modlení sa môžeme pokračovať ďalej. To je to, prečo sme tu stáli. To bol základ Čirču. Jaj, myslíš? Vystáhame, ty kokos. Nebolo by to úplne... Tak tomu ver. Horšie je, že zas... Misia splnená, môžeme ísť domov. Bože, môžem byť ja taký sprostý? Áno, môžem. Teda to môže tá panenka skákava. Tamta. Aby ste pochopili, o čo tu idem, mal som pocit, že mi trošku lieta zadok a prisudzoval som to tomu, že som si slabo dotiahol zadné koleso, ale bol to len blbý pocit, lebo dofúkané som ho mal správne. Do tretice. Môžeme ísť! Je tu radosť? Tak moc som sa tešil, že natankujem na Shellke. Ale nenatankoval som, lebo kto by to bol povedal, že prídem do Bardejova, do jedného z tých menších miest Slovenska a tam budú mať po 10. hodine večer zatvorené benzínové pumpy. Fakt, partizánske, tiež jedno z tých väčších metropol v rámci Slovenska, má 3 benzínové pumpy a z toho 2 sú non-stop. Prídem do Bardejova, Shellka v noci zatvorená. Ale nevadí, nakoniec som našiel otvorenú Slovnaftku, natankoval som a vydali sme sa na pomník tankistom, ktorý sa nachádza za Svitníkom. Ten bielo-červený pixel na oblohe, tak to bol mesiac, ktorý bol neskutočne pekný.
Škoda, že to nedokáže môj telefón ani GoPro zaznamenať, aby som vlastne minimálne fotku mohol hodiť. Keďže išlo 24-hodinovú výzvu, za ktorú sme mali spraviť 1200 km, keď už som si to tak vymyslel, tak sa išlo aj v noci, teda minimálne my. A už na nás začala fakt solidne dopadať únava, tak sme hľadali najlepšie možné miesto, kde by sme mohli spať, aj keď len hodinu, dve. Ja už som chcel popravde spať pri tých tankoch, tam niekde dozadu zaliesť, vyspať sa tam. Nakoniec sme sa rozhodli, že prejdeme na Zemplínsku Širavu, ktorá bola ďalší checkpoint a vedel som tam o jednom kempe, ktorý je voľný, otvorený, zadarmo, tak sme išli až tam. Do kempu sme prišli, mohlo byť ceca 1 hodina ráno, budík som nastavoval na 3, samozrejme chvíľku trvalo, než sme si nafúkli nafúkovačky, na ktorých sme spali. Vedľa motoriek, pekne pod holým nebom, obidva sme spali tak, jak sme došli, naoblikaní vo všetkom, čo sme na sebe mali, ešte aj v príľbách, musel to vypadať vtipne. Spali sme ceca 1,5 hodinu, lebo keby to bolo ľahké, robil by to každý a ja chcem, aby táto výzva bola náročná, aby si to každý cenil a vážil sám seba, že to zvládol.
Ďalší checkpoint bol Dargovský priesmyk a tentokrát, čo som bol veľmi prekvapený, že po takom dlhom čase sme sa tam stretli s ďalšími účastníkmi. Stojíme tam, rozprávame sa s Vunkom, robíme si fotky a zrazu počujeme prichádzať 2 motorky. Pozerám, čo za blázno by to bolo, pokiaľ to nebude nikto od nás. A tak aj bolo. Ešte sme sa spolu zviezli na najbližšiu pumpu, ktorá bola dole pod priesmykom, kde sme si dali spoločné raňajky a kávu a chalani sa rozhodli, že budú pokračovať bez nás a skôr, lebo že sa im naše tempo moc nepáči. Konské hovno, ty vole. Áno, áno, to sú oni. Nádherný východ slnka na Spišskom hrade. Vidím, že tu niekto spí. Radšej to vypnem.
A ideme na posledný checkpoint, Telgardský viadukt. Mal byť potom ešte jeden, ale vzhľadom na to, že by sme to nestihli za 24 hodín a Google Maps očividne nie je úplne presný, čo sa kilometrov týka, tak sme si to skratili ešte o jeden checkpoint a z Telgardského viaduktu sme už potom zamierili rovno na Tajch, Novú Baňu, Motocamp, tam kde sme to začali, tam sa to bude aj končiť. Aj napriek tomu sme spravili 1227 km a stihli sme to za 24 hodín. Bolo od nás asi veľmi optimistické si myslieť, že toto bude ráno okolo tej 7-8 otvorené.
tu sa už dostávame k záveru videa. Moc vám ďakujem, že ste si to pozreli a že ste to vydržali. Moc ďakujem Motocampu Slovakia na Novej Bani, že nám dovolili štart práve u nich. Ďalej veľká vďaka všetkým vám, ktorí ste prišli a absolvovali ste 0. ročník Fuel and Glory. Kľudne by som to mohol nazvať 7 statočných. Rád som vás poznal, lebo naozaj sme sa stretli úplne skvelá partia ľudí. Už aj my, čo sme tam boli od piatku večera, bolo skvelé s vami byť pri ohni, piť a baviť sa. A vám ostatným, čo to pozeráte a náhodou jazdíte na motorke a chcete sa dozvedieť ďalšie informácie o ďalšom ročníku, ktorý bude v roku 2026, sledujte facebookovú stránku, ktorú dám dole do popisu videa, tam sa dozviete prípadne ďalšie novinky, alebo keď niečo nebudete vedieť, kľudne mi tam napíšte a spýtajte sa, jak to prebieha, rád vám odpoviem. Akcia je pre všetkých motorkárov a opakujem sa, je zdarma, netreba registráciu, stačí len prísť, vypočuť si informácie ohľadom jazdy, prebrať si obálku s QR kódmi a odkazmi na checkpointy, počkať na štart a ísť. Bliať! Presne 24 hodín.